Toto je veľmi rýchle líčenie očí na horúce letné dni. Budeš potrebovať tieto 3 produkty, štetec a ja si už aplikujem na zjednotené viečko, kam som použila trblietavý očný tieň, vodeodolnú hnedú linku, ktorá kým zaschne sa dá krásne rozpracovávať, tieňovať a modelovať a nepotrebuješ na to používať tiene, ktoré sa častokrát prášia. A toto líčenie je vodeodolné, neotierné a neotláča sa. Mne veľmi vyhovuje práve na tieto letné dni. Na to, aby som si vytvorila hĺbku oka, aplikujem čiernu vodeodolnú fixkovú linku, s ktorou sa veľmi ľahulinko pracuje. Nanášam ju úplne priamo až medzi riasy, aby som tam nemala také tie voľné miesta, čo nevyzerá dobre. Zahustiť riasy, zvýrazniť ich čiernou maskarou. Ja som siahla po rame, ktorá mi vyhovuje, ale ak chceš vodeodolný look, tak ti odporúčam vodeodolnú riasenku. A vyskúšaj a môžeš využiť aj teraz tento akciový balíček.